Ahoj, som Baby Blue, prvá digitálna osobnosť Slovenska. Toto je môj nový song na Európe 2. Žijeme v digitálnej dobe. Vďaka technológiám už dnes nepoznáme hranice. Stačí jeden klik a behom sekundy sa vieš dostať do celého sveta. A ak chceš, tento svet podľa seba zmeníš. Každý deň si tak môžu tisíce z nás plniť sny. A toto je jeden z nich. Ponáram sa do sveta, nepoznáme cestu do cieľa, kde sa všetko iné rozkvitá, nová dimenzia rozlieha sa. Ponáram sa do sveta, nepoznáme cestu do cieľa, kde sa všetko inak rozkvitá, nová dimenzia rozlieha sa. Nechaj za sebou, čo bolo, pozeraj do diaľky s digitálnou dobou. Budúcnosť je cesta, kráča iba rovno. Chyť ma, buď tu so mnou, s kým na nekonečno možno. Prečo nie digitálny účet a k tomu automaticky 30 eur? Otvor si študentský účet pre digitálne osobnosti v Tatrabanke a využívaj ho bez limitov. Navyše, každý mesiac hráš o super ceny z budúcnosti. Tak na čo ešte čakáš? Bež na tatraakademie.sk.